obyvateľom Prešova naskytol neuveriteľný pohľad. Všade okolo nich bolo... Všade nad nimi sa znášal dym a v okolí bolo... Ešte nie, počkaj, keď to nepoviem dobre, tak to neviem kamerovať. Po celej budovateľskej ulici sa ozývajú výstrahy, aby ľudia ospustili kontakt... Dnes ráno sa obyvateľom Prešova naskytol neuveriteľný pohľad. Všade nad nimi sa vznášal dym a v okolí bolo cítiť síru. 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 Kolo konkurzu má Rádio Pav úspešne zase...